Áno. Pozri, každá karta nesie v sebe posolstvo od Daniela, hej? Mhm. Veľké duše, sa musíš koncentrovať na to, na čo sa chceš opýtať. Áno? Takže zavrieš oči a úprimne sa opýtaš svojho anielského sprievodcu, že čo chceš, aby som sa o tom dozvedel? Áno, čo chceš, aby som sa o tom dozvedel? Takže, potom otvoríš oči, hej, a intuitívne si vyberieš kartu, ku ktorej ťa to najviac ťahá. Idem. Aha, čakaj. Áno. A čo si sa pýtala? Že, či si pre mňa ten pravý. No a? Áno, že si. Aha. No. A teraz ty. Poď. Aj, ozaj. Áno, zavri oči. Zavri oči. A čo ťa najviac ťahá? Čo ma najviac ťahá? No, poď, poď. Fú. Čo to znamená? Počkaj. A tu je to. Áno, áno. No, to je kladná odpoveď. Fakt? Aha. Tak super. A čo si sa pýtal? Či budeme ešte niekedy majstri sveta v hokeji?